V sobotu 21. mája čakal na milovníkov divadelného umenia v Holíči príjemný zážitok. V divadle rodiny Švrčkových uviedli predstavenie pod názvom Kto se bojí postele. V hlavných úlohách sa predstavili Kristýna Podzimková a Holíčan Braňo Polák, ktorého verejnosť pozná ako člena už neexistujúcej kapely Atak, či ako drsného vyznávača snowboardu z filmu Snowboardiaci. Ja nejsem nervózny, ja si ťa chci celého sníť. No, papila! Ja, víš co? Ja mám takový nápad. Ja teď půjdu na chviličku do tej koupelne, no? A ty tady na mne, počkej, jak ste říkal ty. Se, mašino. Vydrž tady, jo? Počkej na mne. Ja tady za chviličku. Kto se bojí postele je komédia so štyrmi nezávislými príbehmi, ktorých spoločnou témou sú medziľudské vzťahy, jedna posteľ a problémy, ktoré okolo nej vznikajú. Obaja protagonisti si v nej zahrali novomanželov, chystajúcich sa na svadobnú noc, i dvojicu zlodejov, skrývajúcou sa v stiesnených priestoroch po vykradnutí klenotníctva. V ďalšom príbehu stvárnili spolupracovníkov na služobnej ceste, počas ktorej sa nadriadená pokúša svojho kolegu s pevnými morálnymi zásadami zviesť. Posteľ zohráva dôležitú úlohu aj vo štvrtom príbehu, v ktorom sa manželská dvojica snaží oživiť stereotypný vzťah. Pomoc! Pane hasiči, pomoc! Jako na požár, jo? No ja, ložím sa v jednom ohni. Jeďte mne zachrániť. Ježi, no tak ja jedu na ten požár, čo? Co bych tam nejel, tak ja už jedu s dlouhou hadicí. O, to je dlouhá hadice, hasiči. Je dlouhá, slečna, kde máte hydrant. Tak ja si načekuju teda vody jako trošku, no jo. A hasiči, máš svou sirénu. Ježi, to je dobrá očky. No ja mám i sirénu, mám i dva proud, jo. Kto očakával divadelné predstavenie plné zábavy a humoru, mohol byť spokojný. Či sa to autorom hry i samotným hercom podarilo, mohol potvrdiť každý zo 150 návštevníkov, ktorí do divadla Holíckej besedy v sobotný podvečer zavítali.